Ahojte, zdravím vás pri mojom ďalšom vlogu. A tentokrát to nebude nič z pozadia natáčania seriálu, tentokrát to bude niečo úplne iné, čo je tiež súčasťou hereckého života. A je to divadelná skúška, respektíve príprava na divadelné predstavenie. Tentokrát to budú Veselé paničky z Windsoru, síce tam hrám takú malinkú postavu, ale o to krajšiu, pretože toto predstavenie režiruje Peter Mikulík, ktorý je zároveň mojim pedagogom herectva. Poďte sa pozrieť na môj ďalší vlog, ako to vyzerá, keď sa skúša predstavenie a ako to vyzerá tesne pred premiérou. Poďme na to! Kráčam na svoju prvú skúšku. Trošku ma to mrzí, že to celé takto vyšlo, pretože skúšací proces sa absolútne prelína s mojim natáčaním Rexa, čo znamená, že nemôžem byť plnohodnotne prítomný ani tam, respektíve môžem, ale nemôžem tomu venovať toľko svojho osobného času, koľko by som chcel. Ale hádam to nejako zvládneme. Dneska máme na pláne prvé skúšky v priestore. Uvidíme, ako to pôjde. Veľmi sa teším, pretože vo Veselých paničkách hrá napríklad Jožko Vajda, Didi Mórová, Gabika Dzuríková, Ferko Kovára a mnohí ďalší. Takže to bude pre mňa obrovská lekcia. Ideme na to. No, povedzte mu, že sa volám Bentley. Dneska ma ešte k tomu čaká aj kostýmová skúška. Je to taký proces, ktorý je viac menej stabilný pred každou inscenáciou. Najprv sa skúša v priestore a potom bude kostýmová skúška, kde vlastne prvýkrát uvidím kostým, v ktorom budem. Tam si to pravdepodobne nebudem môcť točiť, ale aspoň niečo pofotím. Uvidíme, ako to bude vyzerať. Čo som videl také prvé skice, tak by sme mohli byť takí riadni zbojníci zafúlaní. Celkom sa na to teším. Dámy a páni, máme tu 29. októbra, čo znamená, že je to deň veľkej premiéry, kedy na pôde Národného divadla v Starej budove odpálime Veselé paničky z Windsoru. V šatni nie som sám, je tu so mnou aj Marek Lupták. Dobrý deň. A.k.a. Zbojník Pistol a Miško Noga. A.k.a. Zbojník Bardolf a jeho môžete poznať aj z rôznych seriálov. Miško, pochvál sa, nehanbí sa. A aj Mareka. Aj Mareka, vlastne všetky. My sme spolu hrali, veď. Vlastne všetky. My sme všetci kolegovia. Jedine Miško je z konkurenčnej televízie. A takže aj z Bratskej. A vlastne áno. Tak nič, tak to mi nevyšlo tento fór. V každom prípade ideme sa maskovať. Miško už namaskovaný je. On obvykle takýto červený nos nemá. Ale má k tomu našliapnuté. Tak. Veľkým krokom. A my dva sa ideme maskovať práve teraz, takže sa sami poďte pozrieť, ako naša premiéra bude vyzerať. Máme pol hodinu do začatia predstavenia, zatiaľ je to všetko pokojné, ale najvyšší čas ísť sa namaskovať. A naša maskerka Darinka je veľmi milá a hlavne veľkou fanúšičkou komisára Rexa. Páči sa. Zbojník Pistol. Zbojník. Here we go. Jurinko. Ďakujem veľmi pekne. Páči sa. V pohode. A ja ďakujem. Dobrý večer. O 15 minút začíname predstavenie Veselé paničky Windsorské. O 15 minút začíname predstavenie. Zo sály sa už ozýva šum ľudí, ktorí práve vchádzajú do sály. Ja sa nachádzam teraz za oponou. Toto je opona. A teraz vám poviem také strašné divadelné tajomstvo, o ktorom nikto netuší, že my tu máme takýto kuker. Kde? Tu je. Cez ktorý my vlastne môžeme sledovať, koľko ľudí tu je a kto všetko je v sále. Sledujte. Takto to vyzerá.
takže vy o tom ani neviete. A my vás tu sledujeme, kým si vysadáte. Dobre, máme naozaj 10 minút do začiatku, takže idem odložiť kamerku. Idem sa sústrediť, nech to náhodou nedovrzáme. Tak držte palce. To úspešne za sebou. Už nás čaká len posledné dejstvo a kláňačka. Šup, šup, šup. Dobre to dopadlo, celkom to bola sranda. Potom ešte ukážem posledný kostým, kde sa hráme na elfov a nočné víly. Takýto. Ahojte, zdravím vás. Tak to máme úspešne za sebou, veľká premiéra. Ešte mám trošku fúziky, ale to sa doma zmie. V každom prípade, takto sa končí aj môj dnešný vlog. Dúfam, že sa vám páčil. Snažil som sa vám priblížiť trošku zákulisie toho, keď sa skúša nová inscenácia a hlavne atmosféru počas veľkej premiéry. Ak sa vám moje vlogy páčia, prihláste sa na odber, určite budem pridávať aj ďalšie videjka, ktoré vás možno zaujímujú. Zdravím vás, Juraj Bači Bača spred Slovenského národného divadla a vidíme sa pri mojom najbližšom vlogu. Čaute!